Anton Holubec. Príťažlivý fešák s rozkošnými fírerovskými fúzikmi. Lídia! Áno? Páči sa vám, ako vyzerám? Prosím? Či sa vám páčia moje fúzy? Vaše fúzy? Chcete sa ich konečne zbaviť? Ja vás objednám hneď Goličovi. Pardon. Každej sa asi páči niečo iné. Asi. Dobrý deň. Dobrý deň, Lídia. Strýko, čo potrebuješ? Irenka, potrebujem s tebou prebrať jednu delikátnu záležitosť. Valentová nám ukradla balsaténu. Myslím si, že by to nemalo ostať nepotrestané. Ale ona nič neukradla. Ten satén som jej kúpila a darovala ako svadobný dar. Potrebuješ aj doklad? Tvoj informátor má zjavne zlé informácie. Na tvojom mieste by som ho vymenila.